Vítajte v obci Bešeňová na novovybudovanom malom námestičku, kde občan, ale aj návštevník nájde všetky možné informácie, ktoré potrebuje. S miestnou akčnou skupinou sme realizovali 3 digitálne úradné informačné kiosky, aby návštevník a občan mal v dostatočnej miere všetky informácie o cestovnom ruchu na Liptove, o dianí v obci a tým, že nám naozaj obec navštevuje veľa návštevníkov, tak preto sme zvolili 3. Vlastne tie informačné kiosky majú viac účelov. Jedna vec, že sú informačné kiosky, druhé to slúži ako digitálna úradná tabula, tretí účel, také verejné predajné miesto, štvrtý účel, vlastne keďže sme zrealizovali aj verejné záchody, piatý účel, z zmysle zákona bolo potrebné mať dostupný verejne defibrilátor a šiestý účel pribudne servisný cyklostojan. Čiže je to také mini námestíčko, mini centrum, ja to nazvem, čiže môžete byť dnuka pred dažďom, pred snehom, troška v tieni. Takže to bol taký hlavný cieľ, urobiť to také multifunkčné informačné miesto. Turisti tam nájdú všetky informácie o turistike, plagáty, uputávky, či je to na letné, na zimné športy, čiže všetko možné, čo sa dá diať vlastne na Liptove v okolí, ale taktiež v obci, čo vie nájsť, kde sa dá ísť pozrieť. Ale takisto je to aj pre našich občanov, plní funkciu aj digitálnej úradnej tabule. Všetko, čo zverejním na webovej stránke, v danú sekundu to má na kioskoch, alebo dokonca sme prepojili s aplikáciou, že vie to mať priamo na mobile, ktoré dostáva push notifikácie. Tento projekt sme skladali z viacerých zdrojov, to znamená Maska, Oblastná organizácia cestovného ruchu a obec. Projekt informačných kioskov bol realizovaný v roku 2023 a z miestnej akčnej skupiny sme získali 18 444 eur. S miestnou akčnou skupinou hodnotím spoluprácu, poviem veľmi pozitívne, výborne, keby som to povedal, hodnotil by som to Porsche alebo Mercedes medzi miestnymi akčnými skupinami. To znamená, že sú vynikajúci projekt manažéri a aj tie projekty, ktoré podávame, potom majú 100% úspešnosť, čo je super.